Myslím si, že sme videli dneska taký dobrý, solidný ligový zápas, hodný mena dvoch družstiev, ktoré sú v popredí extraligovej tabulky. Takže bolo to napínavé až do konca. Handlová hrala dobrý behavý basketbal s agresívnym prejavom. Myslím si, že sme sa prispôsobili aj my tejto hre a bolo to také prelínajúce sa z jednej strany na druhú. A v druhom polčase si myslím, že rozhodla fáza, kedy dosť riskantnými streleckými pokusmi náš rozohrávač získal trojkové pokusy, ktoré padli a tým pádom sme získali určité vedenie, ktoré super pod tlakom chcel rýchlo kontrovať, nevyšli a sme sa odputali na taký náskok, ktorý sa dal už udržať do konca k víťazstvu. Tak vidíte, no, ja si myslím, že trošku taktiky. Vtedy, keď treba lobdu podržať a mrhať časom, ideme rýchlo. A v tom závere, keď trebalo dať jasné skorovacie príležitosti Tomekovi, cez jednu prihrávku cez celé ihrisko, alebo v situácii dvaja na jedného, Tomek Lehmann, sme zadržali lobdu a čakali sme neviem na čo. Myslím si, že toto treba pochopiť. Čas sa dal mrhať inokedy a v tom závere trebalo hrať jednoducho na koš a na skorovanie a asi takou odpovedou Pohanku, keď som sa opýtal, že čo chcel urobiť na záver, keď sme mohli skorovať, tak mi povedal, že nič a za to dostal svoje, pretože asi ten prístup odzrkadľuje to, jak tie myšlenky tých hráčov niektorých v tom zápase sa odvíjajú. Áno, hráči mali dobre rozbehnuté a striedali sme len na pozícii pivotmanov a myslím si, že Olemana sa vôbec nemusím bať, teda vydrží hrať zápas aj teraz ďalej. A jednoducho tá zostava je taká, aká je, momentálna, optimálna a snáď tá najlepšia. Ostatní hráči, takí ako Vido, musia dotrénovať, mali výpadky v tréningu tento týždeň prvý raz absolvoval, ale ja by som ho potreboval veľmi použiť a dúfam, že to v slovenskom pohári tie tri zápasy využijeme, ak budú tie tri zápasy natoľko, aby tí hráči sa znovu dostali do formy. Myslím si, že niektorí túto šancu hrať využívajú veľmi slubne.